Ahoj. Čo sa ti to deje? Čo je tam toľko topánok, čo má korytnačka šabes? Ale nie. Je tam Lidka a Luka, Ďoďo a Charlie, prosím ťa, tvária sa, že idú vydať knihu. Akú knihu? Ale veď tie mamine pamäti, to im tak verím. Prosím ťa, nejedz to, ešte to nie je hotové. Ale však čomu neveríš, však tvoja matka, keď si niečo zoberie do hlavy, tak sa toho drží zubami nechtami. Tak ja sa bojím, že sa drží zubami nechtami toho pašovania. Ale prosím ťa, pašovania? Čo, keby chcela pašovať, tak zavolá nás a nie tých tlkov. Ďoďo a Charlie, nežartuj. No vieš čo, ja sa bojím, že bez toho nedokáže žiť. Ešte, že tebe môžem veriť, že si sa toho pašovania definitívne vzdal. Ty, perfektne to voňa, perfektne. No. Určite to aj tak chutí, vieš, ale možno by som to trošičku ešte tak zľahka prisolil. Ale jasne, čo? Lahučko, len tak vieš, jemnučko. A ešte by som to asi aj prikorenil. Som rada, že všetci súhlasíte. A ďakujem vám. Viem, že je to narýchlo, ale... Ale nie, nie, to my ďakujeme vám, že nám takto veríte. Veď doteraz ste volali len Emila, Ženu a Jerguša. To je pravda, ale časy sa zmenili. Myslím si, že na toto už sú starí. No viem, že ja som ešte staršia. Ale myslím, že na to ešte mám. A vás zaučí Lidka. Dobre. No dobre, a čo budeme pašovať? Mal by som taký návrh. Bielého medveďa. Počkaj. Akože normálne ľadového medveďa, že čorkneme zo zoo? Ale nie, to je taký prášok. Všetky ženy po ňom šalejú. Áno. No a potom ten blbec, kapitán Bulo, teda Julo, nechal sa obľúbnuť. My sme sa z Rozou tvárili, že ideme na prechádzku. Ďakujeme ti, Mirka, je to od teba veľmi milé. Ďakujeme. Ďakujeme. No, dúfam, že nahrávate na mobily. Áno, áno. Kde sme to prestali? Že teda na prechádzke. Áno, áno, boli sme na prechádzke. No, tak ako Luka hovoril, biely medveď je momentálne to najlepšie, ale nebude to ľahké. Akože nie. Prášok prepašujeme len taký fukot. Však už sme pašovali aj o mnoho väčšie veci. No, dobre, ale všade sú pašeráci od kalicha a žandári sú im v petách. Cez les to nepôjde. No dobré, a to čo, budeme lietať? Alebo pôjdeme cez rieku? Alebo ako, ja neviem. Počkaj, pašovať cez rieku? Sice by to bolo poprvýkrát, ale... No. To som zabudla. Babi, ale na tú obálku, na to fotenie, ťa musím trošku nastajlovať. Nemôžeš tam vyzerať iba takto. No a ja to fajne nasvietím, no a to bude vyzerať tak temne a hotová Al Capone. Otázkou zostáva, čo s Mikitom a Krišom? Stále sú to žandári. Ja som im ponuku dala, takže... Miky ho vyrieším, to nie je problém, ale... Krišo, neviem. Miky síce hovoril, že on nechce byť policajtom, ale... Hej, no to som aj ja počul. No, ale ja práve potrebujem, aby zostal žandárom. Chcem ho do partie.